Ahojte dronisti. Moje meno je Marek Štrba a určite ste zachytili moje predchádzajúce videá, kde sa venujem dronu DJI Matrix 4T. Po týchto videách ma kontaktovali firmy, ale bohužiaľ boli z východu, alebo teda boli z ďaleka. A tak mi skrsla taká myšlienka, taká výzva, že niektorým z vás chýbajú ľudia. Hľadáte buď jednorazovú nejakú spoluprácu, alebo niečo dlhodobejšie, to by sa už uvidelo, ale kontaktovali ste ma za tým účelom, že či by som náhodou nevedel niečo vykryť, pomôcť vám jedno s druhým. Samozrejme, áno, vedel. Pokiaľ ste či už zo stavebníctva, alebo ste napríklad poľnohospodár a potrebujete nalietať nejaké územie, potrebujete získať dáta, kľudne dajte vedieť, či už by som to nalietal so svojím dronom, alebo by som lietal s vašim dronom, to už je všetko o dohode. Čiže moje skúsenosti sú, ako spomínam, Matrix 4T, potom mám aj malého droníka, niečo nalietané mám, čiže mám rád nové výzvy. Budem rád, keď sa mi ozvete a niečo poriešime, niečo vymyslíme. Pochádzam z Nitry, čiže nejaký ten rádius 30, 40, 50 km mi nerobí problém, nakoľko auto mám dodávku, čiže aj potrebné náradie alebo nejaké veci si viem previesť alebo prípadne u vás naložiť a previesť si preč. Čiže tu by som problém nevidel. Pokiaľ by ste ešte chceli spracovať napríklad aj tieto dáta, či už cez DJI Teru, alebo cez Pix4D, alebo cez nejaký iný program, mračná, alebo niečo podobné, nie je problém, aj to sa dá. Takže ak vám chýba pilot a chcete nalietať, či už stavebníctvo, poľnohospodárstvo, alebo prípadne, keď aj máte multispektrál a ste lesník, ale bohužiaľ pilot vám odpadol a nemá vám kto nalietať územie, dajte vedieť. Mám rád výzvy, poďme do toho. Kontakt nájdete dole pod videom. Budem rád, keď ma budete sledovať a čakám na vás, že sa ozvete. Nech vám to lieta, majte sa.